Dnes by som vám chcela ukázať recept na šťavnaté mäsové guľky v paradajkovej omáčke. Do misy dáme čerstvo zomletú bravčovú krkovičku, pridáme najemno nasekanú cibuľu, medovú horčicu, nastrúhaný parmezán, strúhanku, jedno vajce a strúčik prelisovaného cesnaku. Zmes ochutíme soľou, čiernym korením a provencálskym korením. Následne ju dobre premiešame. A keď ju budeme mať dôkladne premiešanú, tak z nej budeme tvarovať guľky, veľké asi ako pingpongové loptičky. Ja vám dnes vo videu ukážem, ako si vyrobiť mäsové guľky, ktoré sú približne určené na 4 porcie. Teda vyjde vám okolo 20 až 25 guliek. Ja keď som ale bola u mesiera, aby som si nakúpila mäso na dnešný videorecept, tak mi namiesto 1 kg pribavil 1,8 kg. Takže budem robiť asi... Tak a ideme si vytvarovať už guľky, lebo zmes je dobre premiešaná. Takže cca takáto veľkosť guliek, ako som hovorila, pingpongových loptičiek. Tak guľky máme vygúlené a môžeme ich orestovať na panvici pokvapkanej olivovým olejom. Keďže majú guľky krehkejšiu konzistenciu, tak stačí len jemne pokrúžiť panvicou, aby sa guľky dobre opiekli, prípadne ich orestujte len z 2 strán, nemusia byť opečené z každej strany. Keď máme guľky orestované, pripravíme si paradajkovú omáčku. Ak by ste chceli mať tento recept stále po ruke, nájdete ho v mojej druhej kuchárke. Do roztopeného masla a olivového oleja pridáme nakrájanú cibuľu a opečieme ju do skorita. Cibuľu posypeme cukrom a necháme trochu skaramelizovať. Následne pridáme nadrobno nakrájaný cesnak a nakrájané paradajky. Chvíľku povaríme, následne zalejeme paradajkovým pretlakom alebo pasatou a ochutíme soľou, čiernym korením a provencálskym korením. Čierne korenie, soľ, provencálske korenie. Do omáčky opatrne vložíme orestované mäsové guľky, prikryjeme a necháme variť na miernom plameni približne 25 minút. Takže mäsové guľky v paradajkovej omáčke máme hotové. Ja ich najradšej podávam so špagetami, ale môžete použiť iný druh cestovín, prípadne ich podávať s chrunkavým chlebíkom a navrch odporúčam pridať trošku nastrúhaného parmezánu a ozdobiť lístkami bazálky.